Dobrý deň, vítajte pri sledovaní magazínu Košického samosprávneho kraja. V Markušovciach otvorili zrekonštruovaný letohrádok Dardanely. Práce za bezmála 1,4 milióna eur financoval Európsky fond regionálneho rozvoja, štátny rozpočet a rozpočet Košického samosprávneho kraja. Múzeum Spišatu v druhej etape revitalizácie opäť otvorí Múzeum hudobných nástrojov doplnené o nové exponáty. Po 19-mesačnej rekonštrukcii opäť otvorili letohrádok Dardanely. Pribudli v ňom výťah i plošiny pre imobilných a klubové priestory v suteréne. Súčasťou rekonštrukcie boli aj úpravy parku. Ale pre muzejníka je to vždy o tom vnútre, o tom, čo vieme ponúknuť. A tu sme vlastne na začiatku, pretože nová expozícia by mala spĺňať európske parametre. Nová expozícia nadväzuje na doterajšiu jedinú stálu výstavu klávesových hudobných nástrojov na Slovensku. Bude interaktívna a okrem spomínaných zážitkov ponúkne aj pohľady do mechaník historických nástrojov. Je to ale na peniazoch, lebo nová expozícia je výkaz výmeru urobený nám približne 150 000 eur. Do užívania sa vráti jedna z najlepších koncertných sieni na Slovensku a počítajú tu aj so zážitkovým učením, výchovnými koncertami priamo v expozícii. Košický samosprávny kraj využil prostriedky z Európskeho fondu regionálneho rozvoja aj v ďalších svojich kultúrnych inštitúciách. My v tomto období a k dnešnému dňu rekonštruujeme Zemplínske múzeum v Michalovciach, Musonov dom v Michalovciach, Trebišovské múzeum, k tomu Veľkú jazdiareň, to sú takisto dve stavby, tu dve stavby v Spišskej Novej Vsi, robíme depozit v Košiciach a rekonštruujeme Banské múzeum v Rožňave. Zariadenie Múzea hudobných nástrojov v zrekonštruovanom Markušovskom letohrádku by malo byť tiež financované z viacerých zdrojov. Samosprávny kraj chce získať financie z novozriadeného fondu umenia a z príspevku Ministerstva kultúry. Tvorbu produktov v cestovnom ruchu v Košickom kraji podporí 40 000 eur. To je suma, ktorou krajská organizácia cestovného ruchu prispieje na projekty v druhom kole grantovej výzvy. O podporu sa môžu uchádzať podnikatelia, ktorí sú členmi oblastných organizácií cestovného ruchu v Košickom kraji. Uzávierka na predkladanie projektov je 4. júna. V prvom kole výzvy grantového programu krajská organizácia cestovného ruchu prispela na 7 projektov. Boli medzi nimi banské chodníky, spanie na sene či vytvorenie pontónového móla. Podpora jedného projektu bola v rozmedzi od 3 do 8 000 eur. Aj druhé kolo grantového programu na podporu tvorby a ponuky produktov cestovného ruchu sa zameriava na rovnaké oblasti. Oživenú históriu, zážitkové atrakcie, wellness a relax. O grant môžu požiadať podnikatelia, ktorí sú členmi oblastných organizácií cestovného ruchu v kraji. Podmienkou je, aby sa projekt realizoval na jeho území a žiadateľ naň sám prispel vo výške 50% oprávnených výdavkov projektu. Všetky podrobné informácie o druhom kole grantovej výzvy nájdete na stránke Krajskej organizácie cestovného ruchu. Uzávierka na predkladanie projektov je 4. júna. V novembri 1965 začali napúšťať druhú najväčšiu vodnú plochu na Slovensku. V tomto roku uplynie už polstoročia odvtedy, čo Zemplínsku Šíravu začali využívať rekreanti. Pri tejto príležitosti pripravujú mesto Michalovce, Zemplínska oblastná i krajská organizácia cestovného ruchu a KSK celý rad aktivít pre turistov aj obyvateľov obcí z okolia Šíravy. Na Zemplínskej Šírave a v jej okolí bude počas celého roka množstvo podujatí, ktoré pripomenú najslávnejšie roky tejto kedysi vychytenej turistickej destinácie bývalého Československa. Retrokempy, výstavy, festivály, premietanie starých filmov či vydanie publikácie. Máme množstvo archívneho materiálu, hlavne tie začiatky sú zaujímavé. Hej, tá prvá sezóna v 66. a proste proces výstavby, ako využívali, ktoré strediska budú postavené. Čo mňa tak osobne z tých materiálov zaujímalo archívnych, že veľké stredisko sa plánovalo na opačnej strane Šíravy za Užice Lúčky, hej, ktoré v podstate nikdy nebolo zrealizované. Autori pracujú s archívnymi materiálmi aj s dobovými novinami. Čitatelia knihy sa v nej dozvedia množstvo informácií, napríklad i tú, že v roku 1973 prišlo na Zemplínsku Šíravu 1 700 000 návštevníkov. Súčasťou Retroleta 2016 bude aj súťaž o najkrajšiu muškatovú výzdobu. Cieľom tejto sprievodnej aktivity je vyzdobiť balkóny, okná, priečelia budov červenými muškatmi a prispieť tak skrašleniu nášho okolia. Do súťaže sa môžu zapojiť všetci, ktorí majú chatky, chaty, penzióny, hotely alebo iné nehnuteľnosti na Zemplínskej Šírave.
Na Šíravskom stredisku Hôrka chce Zemplínska oblastná organizácia cestovného ruchu už od začiatku tohtoročnej letnej sezóny zriadiť tzv. Retromúzeum s izbou dovolenkárov. Preto vyzývame všetkých, aby priniesli do našej turistickej informačnej kancelárie na meste Osloboditeľov 30 predmety, ktoré sa spájajú s dovolenkou v retro štýle, aby k nám priniesli a takto prispejú možno aj k tým našim spomienkam, ktoré sme prežili na Zemplínskej Šírave v minulosti. Sezónu dvoch top letných mesiacov na Šírave otvoria v retro štýle už 19. júna. Organizátori sľubujú ľuďom oblečeným a inak upraveným v štýle rokov 60. až 80. vstup na pláže počas vybraných dní leta zdarma. V júli tu bude stretnutie zemplínskych autoveteránov. Tešiť sa môžeme aj na augustový zraz motorkárov, zemplínske slávnosti a jarmok. Najväčšia porcelánová manufaktúra na svete prezentuje svoje výrobky v historickej účelovej budove Východoslovenského múzea. Na výstave Poklady z porcelánu môžete vidieť diela vytvorené umelcami a remeselníkmi v maďarskom Herende pred 150 rokmi i tie súčasné, ktoré putujú do 60 krajín sveta. Veľkú pozornosť vyvolala vernisáž výstavy herenského porcelánu, ktorú prišla otvoriť veľvyslankyňa Maďarskej republiky na Slovensku. Porcelán, ktorý začali vyrábať v mestečku nedaleko Balatonu, je maďarským rodinným striebrom. Na výstave uvidíte vedľa tejto rokokovej vázy z roku 1885 i najnovšie diela manufaktúry. Táto váza s perskými motívmi zdobená zlatom vznikla v Herende len pred 3 týždňami. Tradícia a inovácia, taký je recept na úspech. Každoročne opúšťa brány podniku 300 až 400 nových výrobkov. Môžeme povedať, že denne sa u nás narodí nový výtvor z porcelánu. Toto sú tvary a dekor z pred 165 rokov. Na svetovej výstave v Londýne sa zapáčili kráľovnej Viktórii natoľko, že si v Herende objednala porcelánovú súpravu. A toto je inovácia pre súčasného princa Williama. Viktoriánsky vzor sa dostáva k zákazníkom neustále v nových obmenách a tvaroch. Toto je dvojdňová práca, 16 hodín maľovania. Veľmi pomáha tento malý stolík. Je tu preto, aby sme si opreli ruku, aby sa nám pri maľovaní netriasla. Myslím si, že trpezlivosť, tej tu treba najviac. 75% akcií herenskej porcelánovej manufaktúry vlastnia práve jej zamestnanci. Nepoznám žiaden podnik v strednej Európe, kde by v takej miere boli vlastníkmi podniku jeho zamestnanci. Na to, aby bol úspešný, je potrebná ochota na kompromis. Tu musí mať každý náš pracovník, vedie v jednej osobe zamestnancom i majiteľom. Aj rok 2015 bol pre nás úspešný a ziskový. Majiteľom zostávajúcich 25% akcií je maďarský štát. Kvalita práce 700 zamestnancov udržiava odbyt herenského porcelánu v 60 krajinách sveta. Košická výstava je kultúrnou misiou. Nič tu nekúpite, ale odnesiete si zážitky a obdiv. Z utajovanej receptúry z kaolínu, živca a kremeňa v Herende dokážu urobiť zaujímavé statické dielo s 3200 otvormi, moderné tvary 21. storočia i odvážne archaické kreácie. V jednej z vitrín vám padne zrak na to, čo hneď na prvý pohľad ku krehkému úžitkovému umeniu nepatrí. Ale aj pri tejto šabli pri druhom pohľade zistíte, že je z porcelánu. Oplatí sa to vidieť. Nájdite si čas do začiatku októbra, kedy sa výstava v historickej budove Východoslovenského múzea skončí. Potom to zostane už len dar herenskej porcelánky múzeu. Zdobený tanier vystavia vo vstupnej časti budovy, ktorá je na ňom stvárnená. Jedno z tohtoročných top podujatí programu Terra Incognita sa uskutočnilo v Malom Horeši, vo východoslovenskej vinohradníckej oblasti, ktorá susedí s Tokajskou. Vínny festival Vôňa Agátu umožnil účastníkom návštevu historických tufových pivníc spojenú s ochutnávkou miestnych vín i kultúrne vyžitie. Festival vína sa konal už 8 krát. Jeho názov symbolizuje Agátový haj, v ktorom sa nachádzajú tufové vinné pivnice. Tie podľa legendy slúžili kedysi miestnemu obyvateľstvu ako skrýše pred nájazdmi Tatárov. Mnohí sem prišli aj napriek nepriaznivému počasiu a mohli degustovať 46 vzoriek vín malohorešských producentov. Okrem základných sort bieleho vína, furmintu a lipoviny, je tento vinohradnícky región známy odrodami poľa,
Dvojhoš, Medovec či Riesling Vlašský. Zásadná odlišnosť od vín z Tokajskej oblasti je v tom, že sa tu pestujú aj tzv. Modré odrody. Tokajské vína sú tiež na vulkanickom podloží, naše tiež, lenže my tu máme andezitové podložie a na to máme aj humusovitú pôdu, aj piesočnatú pôdu, aj ilnatú pôdu. Oplní to jednak aj mineralitou. Vína robíme väčšinou ešte stále tradičným spôsobom. Málo reduktívneho tu máme ešte, stále je to oxidatívny spôsob, ale vína ani nerobíme na dlhé skladovanie, na dlhé roky. Vína z Malého Horeša sú v porovnaní s tými tokajskými ľahšie. V rámci tohto top podujatia programu Terra Incognita vytvorili aj turistickú ponuku v blízkom okolí, z ktorej si môžu záujemcovia vybrať do konca mája za zľavnené ceny. Navštíviť môžu napríklad Soľný dom vo Veľkých Trakanoch alebo si spraviť prehliadku rokokovo-klasicistického Sényho kaštieľa v Bieli z 18. storočia. Ponuku atrakcií nájdete aj v novej mobilnej aplikácii, vďaka ktorej sa návštevník lepšie zorientuje v košickom regióne. Buď ho navštívim našu webovú stránku, čo je absolútne najjednoduchšia cesta www.košiceregion.com, alebo si stiahne z našich propagačných materiálov QR kód, ktorý máme k dispozícii, alebo ide cez Google prehliadač a tam si vyťuka Košice Region, Turizmus, Inšpiruj sa a túto mobilnú aplikáciu si môže stiahnuť. Sú tam kultúrne pamiatky, dedičstvo, kategórie, čo vidieť, čo zažiť, kde sa ubytovať. Aplikácia je aktívna mesiac a stiahlo si ju už takmer 900 záujemcov. Ďalšie top podujatie programu Terra Incognita sa uskutoční už tento víkend od 20. do 22. mája v Spišskom Podhradí a Spišskej Kapitule. Kultúrno-duchovný festival Spišský Jeruzalem, ale aj Noc múzeí a galérií ponúkajú množstvo podujatí, ktoré môžete navštíviť na rôznych miestach Košického kraja. Metropola nášho kraja sa stala dejiskom Župnej olympiády. Košický samosprávny kraj sa ju po 7 rokoch rozhodol obnoviť aj preto, že Košice sú v tomto roku Európske mesto športu. Okrem športových zápolení bolo cieľom podujatia vytvárať osobné kontakty medzi zamestnancami úradov, ktoré povedú k lepšej spolupráci medzi krajmi. Olympiádu symbolicky otvorili niekoľkými prihrávkami primátor Košíc Richard Draši a predseda Košického samosprávneho kraja Zdenko Trebuľa, ktorí prevzali záštitu nad podujatím. V športovom areáli strednej odbornej školy na Ostrovského ulici sa stretlo až 150 účastníkov zo 6 samospráv. Chýbali len zástupcovia z Banskobystrického a Bratislavského kraja. Svoje družstvo mali aj Košice ako Európske mesto športu. Zamestnanci regionálnych samospráv si zmerali sily v disciplínach futbal, volejbal, beh, tenis a stolný tenis. Župná olympiáda však nemala len športový charakter. To nie je len o športe, to je vlastne aj o spoznávaní sa, naozaj o výmene skúseností, o neformálnych kontaktoch, ktoré pevne verím, že potom budeme v budúcnosti využívať. Škoda, že Bratislavský samosprávny kraj a Bystrický samosprávny kraj naše pozvanie neprijali, ale to nevadí. Dúfam, že sme založili novú tradíciu a že ostatné kraje budú v tejto tradícii ďalej pokračovať. Akciu uvítali aj športovci. Myslím si, že je to dobrá príležitosť spoznať iných kolegov z iných vúciek v rámci Slovenska. Či som sa pripravoval, viete, na dobré veci sa človek pripravovať nemusí. A to, čo sa tu dnes deje, je dobré pre všetkých. Pre všetky samosprávne kraje, pre všetkých úradníkov, ale aj pre všetkých zamestnancov týchto krajov. A osobne si myslím, že čím viac takýchto podujatí sa bude organizovať, tým bude aj spolupráca a tie partnerstva na vyššej úrovni. Zozbierali sme sa ako tým, taký, ktorý hrávame futbal trošku aspoň tak pasívne a prišli si zahrať, tak uvidíme, no, že sa nám podarí aspoň niečo uhrať. Putovný pohár v Košiciach vyhral Prešovský kraj. Tešiť sa z neho môže, až kým si ho nepreberie víťaz ďalšej Župnej olympiády. To už bola posledná informácia dnešného vydania. Dovidenia na budúce.